S najkrajším výhľadom v starom meste, aj tak by sa dal nazvať podnik, v ktorom momentálne sme. Vítajte v Skybare. Skybar sa nachádza na 2 poschodiach. Na tom 7. poschodí nájdete bar a reštauráciu a to 8. má krásnu presklenenú terasu rozdelenú tiež na reštauráciu a koktejlovú časť. Okrem výborných koktejlov, ktorých priemerná cena je tak 13 €, tu podávajú aj jedlo. Majú tu takú mixovanú kuchyňu, aj tradičné, aj moderné jedlá. Toto miesto je podľa môjho názoru aj pre romantické duše, lebo výhľad na katedrálu svätého Martina Bratislavského hradu so zapadajúcim slnkom je podľa mňa veľká romantika. Takže, ak ste si ešte nevybrali to správne miesto pre niekoho, koho chcete požiadať o ruku, tak Skybar reštaurácia určite stojí na zamyslenie. Tento dvojposchodový bar nájdete v centre mesta na Hviezdoslavom námestí a otvorení sú od útorka do soboty od 17. do polnoci. Ja sa s vami prednes lúčim, ale zostaňte s nami, pretože ideme ďalej a ideme natáčať ďalšie nádherné podniky, ktoré určite treba vidieť. A mimochodom majú tu fakt, že krásne barmanky.